Ahojte, moje meno je Jakub Varhaňovský a práve sa nachádzame v Košiciach. Dneska v Košiciach štartuje prvá etapa pretekov okolo Slovenska, a teda prolog. A ja vás tu budem v týme Dukla Banská Bystrica sprevádzať celými týmito pretekmi. Aby bolo všetko ready pre pretekárov, majú aj vlastne vlastnú štartovku, aby sa nikto nejak neomeškal, každý vedel, kedy sa má rozjazdovať a tak podobne. Prvý, kto nastúpi na štart, bude Adam Foltán, 16.31. 600 priemer. 600. Nič moc. No čo, Folty, práve si došiel cieľ, bol si prvý pretekár, ktorý štartoval. Ako si sa cítil a aké to bolo? Tak, prolog bol veľmi rýchly. Dal som to po 2 minúty a no, není tam čas šetriť energii určite. Není to ani tak extra technické, je tam jedna točka, ktorá sa nedá moc rotiť, lebo sú tam kolajnice. Ja som podal dneska maximum, nebol to určite výkon, aký som si predstavoval, ale nemal som tam všetko, takže... Nie všetci chalani sa zhromažďujú práve teraz tuto v tomto DP, nakoľko majú dosť rozházané štarty a není to úplne najlepšie, aby tu sedeli celú dobu a len čakali na svoj štart. Preto radšej odídu na hotel, na svoju hotelovú izbu, kde majú pohodlie nejaké, majú tam jedlo prichystané a každý vie, kedy má svoj štart, kedy sa musí rozjazdovať a podľa toho sa individuálne dostanú až sem do depa a začnú svoje rozjazdovanie. Sprintu, hej, no. Tie ruky bohovi. Veď som sprintoval kilometer do sedla. Na kiláku som sadol od štartu až po obrátku som sedel a potom som zase šprintoval 500 metrov. Zo šprintu do šprintu. Som uver. Lukáš už došiel do cieľa, teraz sa ideme ešte ozrejmiť, aký mal čas. Je totiž dosť možné, že sa postaví na hot seat, čo je vlastne prvý traja pretekári, ktorí držia klasifikáciu, by sa mali dostaviť do priestoru štartu a mali by tam byť dovtedy, dokým ich niekto neprekoná. No čo, borci, vieme nejaké výsledky? Šiestý zatiaľ. Hej, dobre. Polty ty? Ja neviem. Nevidíš sa. Ten išiel nejaký chill, nie? Ten asi nejde na GC. Vieš čo, nejde na GC, zase tu sa ani neunaviš. To máš 2 minúty. Akurát tak si sval natiahneš, keď si není rozjazdený, ale čo iné. Musíš len bušiť v tomto. Je také pravidlo, že čím kratší pretek, tým dlhšie rozjazdenie, nie? Rozjazdoval si sa dlhšie, alebo si to skôr tak klasicky nechal nejakú pol hodinu? No, asi takú nejakú tú pol hodinu, 20 minút možno. Nejaké šprintiky aktivačne som si dal také 10 sekundové, ale to bolo len také, že ozaj tu, ja neviem, na 2 minúty sa podľa mňa ani nedá rozjazdiť nejako, akurát zahreješ tie svaly a aby, ako hovorím, aby sa nenatiahlo nejaký sval, iba to zahreješ a ideš, čo je to 2 minúty, je len o hlave. Vládko, vidím, že dávaš dole košíky, prečo? Vysvetli nám. Prečo dávam košík dole? Lebo títo psi kúšu? Košík. Dávam ich preto, lebo si tak rozkázal majiteľ bicykla. Ale je to kvôli aerodynamike, váhe, alebo... Ja neviem, ja nejdem na bicykli. To je dobrý mechanik. Majiteľ tak rýchlo, že mu padlo. Čaj, si ti odpúklo prívku? To bolo rýchlo. Prvne. Ideš na dve fľaše? Dobre.
slovenskej cyklistike, majster Slovenskej republiky, takisto cyklokrosa, majster Slovenskej republiky, Harry, veľa holubov ti stalo v ceste, radil si holuba? Nebol tam nikto, boli tam zabraní a všetko v poriadku. Aký bol prolog v tvojom podaní, Čaňo? Veľmi rýchly, veľmi rýchly, krátky, stáli v cieli dôležité sekundy, ktoré budú vlastne v poradí rozhodovať aj 20 miest, čiže čo najrychlejšie zákrutu prejsť, ktorú som išiel možno až veľmi na istotu pomaly, ale nie, od štartu som išiel vlastne naplno, na čo som mal. Chcel som tam nechať čo najviac do seba, takže viac sa asi nedalo v ten daný moment. Teraz sa vyjazdiť, alebo už máš vyjazdenie za sebou, ide iba na hotel? Bol som sa troška vyjazdiť a na bicykli pôjdem na hotel, čo najrychlejšie sa osprchovať a aby začala dobrá regenerácia, dám si masážne gate, uvidím, či aj na masáž vyjde na mňa čas a nejaký ten recovery drink od Evanu. Tobias, niekto je za dlhšie rozjazdenie, niekto za kratšie. Niekto sa rozjazdí hodinu, niekto 20 minút. Ty si na tom ako? Á, tak nesedí také dlhšie rozjazdenie, ale nie v takej intenzite, skôr pretočiť nohy a mám rád, keď v podstate idem vysoké otáčky, aby sa tie nohy roztočili a bol som pripravený na tie preteky. Last man standing, posledný na trati. Ale že prvý cieľ. Všetci naši už štartovali a aj dorazili do cieľa. Posledný bol Tobias Vančo. Akurát nám tu nad hlavami krúži helikoptéra. Tento rok tu máme aj Eurošport. Idem za chalanmi, ideme pobaliť veci. Nech môžeme pekne odísť na hotel. Chalani už budú určite regenerovať, budú na večeri pravdepodobne a my sa ku ním pridáme, keď všetko zbalíme a vidíme sa tam. Tak nakoniec sme sa dostali aj na hotel. Všetci sa dávajú do poriadku. Maséri vyťahujú maserské stoly, mechanici umývajú bicykle alebo opravujú, ak sa niečo náhodou povolilo. Pretekári, tí sa rozdelili na dve skupiny. Niekto išiel na večeru, niekto išiel rovno na masáž. Máme tu síce dvoch masérov, ale samozrejme, aby polovička išla na večeru, polovička na masáže, aby sa to tak prestriedalo, nech zase sa nemasíruje niekedy do 10:00, nech si chalani môžu aj pokojne oddychnúť a pripraviť sa na spánok, aby boli ready na zajtra. Tak oné, rave party z 90. Už to jede. Už to jede. Tu máme masera číslo 1, Kundio. Alebo 2. Jedna môže byť podľa veku. Na lehátku akurát Maťo Chren. Po prologu. Maťo má v P na lehátku. Tak toto je na dnes všetko, dúfam, že sa vám video páčilo, budem sa snažiť vám priblížiť toto zákulisie pretekárov aj naďalej. Máme tu pred sebou ďalšie etapy, čiže očakávajte ďalšie videá. Čaute.